Esenciálny olej z mrkvového semienka sa získava párnou destiláciou zo semien divokej mrkvy a je známy svojimi regeneračnými a ochrannými vlastnosťami pre pokožku. Tento olej obsahuje provitamín A, beta-karotén, ktorý je silný antioxidant, podporuje obnovu buniek a zlepšuje elasticitu pokožky. Pomáha zjednotiť tón pleti, redukovať vrásky a zmierniť výskyt jaziev či pigmentácií. Má tiež protizápalové a antiseptické účinky, ktoré ho robia ideálnym pre podráždenú alebo problematickú pleť. V aromaterapii je cenený pre svoje upokojujúce a harmonizujúce účinky, ktoré znižujú stres a podporujú duševnú rovnováhu. Tento olej je vhodný na všetky typy pleti, vrátane citlivej a je ideálny na prírodnú starostlivosť o pokožku, ktorú regeneruje, chráni a udržiava zdravú. Odkaz na esenciálny olej v tej najvyššej terapeutickej kvalite nájdete v popise tohto videa.